Ja som sa dostal. Cesta začala opäť v Bardejove, rovno do Kisaku na stanicu, odkiaľ som išiel nočným spojom priamo do Prahy. Po nastúpení do vlaku som si rovno zložil veci a išiel spať. See ya v Prahe. Do Prahy som dorazil cca o 7 ráno, kde som sa už mal stretnúť s kamošom z Epitepu, Matúšom. Za 15 minút je vraj pri mne a zatiaľ by som si dal kávu. Káva bez kelímku, čistá smrť. No co Pražáku? Čau. Čau. Jak sa máš? Výborne. Po stretnutí s Matúšom sme vyrazili na rýchlu kávu do Triko Café a Colonial, kde si môžeš dať okrem kávy čaj, pečivo, hotdog a iné fajnoty. Medzi tým k nám prišiel ďalší tepovač Renko a spoločne sme vyrazili na tepovačku priamo k Marekovi Datlovi, fighterovi z Clash of the Stars. A tu už robím content pre mojich kamošov z Epitepu, venovali sme sa primárne videu na šírku, videa na výšku, Instagram, TikTok, sociálne siete. Jak sa ti umýva, Šimon? Nadčasovo. Po tvrdých pestiach a lakťoch sme sa vybrali na obídko, rýchlo sa nájsť a následne šup do mesta na jedno rýchle pivko a nejakú tú obliadku mesta. Nasledujúci a zároveň posledný deň v Prahe sme si zbalili veci a vyrazili na ďalšiu zakázku, tentokrát do nemenovaného hotela, kde sme sa venovali prioritne už iba fotografiám. Po úspešne odvedenej robote sme sa vybrali na rýchlu kávičku do miestneho podniku menom Typika. Kávičku hodnotím 10 z 10. Pudingový rez vyzerá dobre. Po fajnovej kávičke sme sa vybrali hneď za roh k Vltave, dať si cigu a pripraviť sa na ďalšiu, tentokrát nečakanú zakázku. Tu išli chalani ešte tepovať jedné koberce jednej žene, ktorá ale doma mala za prvé strašný smrad. A za druhé sošiek, zvieratá s čiernymi očami, africké masky na stenách, ja keď toto vidím, tam mám 100 chutí, že vôbec som sa tam necítil príjemne popravde. Na šťastie sme pokračovali ďalej. Išli ďalej na poctivú českú kulajdu a smashburger do Pavlo Street Food. Pečivo bolo mekučké, mäso šťavnaté, tak ako to malo byť. Po vydatnom jedle sme sa vybrali na zeleninový trh, kúpiť nejakú zeleninu, ovocie a tu ma už Matúš vezie naspäť na hlavnú stanicu, odkiaľ som išiel nočným spojom naspäť do milovaného Kisaku, v ktorom som si ráno dal fajnovú kavičku z automatu, cigu a počkal kamoša, aby ma odviezol z Kisaku domov, naspäť do Bardejova. Doma ma už čakal môj milovaný Serus a to je všetko. Asi najrýchlejší trip v Prahe ever. Ak sa ti video páčilo, hoď mi tam like, ak by si chcel vidieť podobné videá, určite tam hoď aj odber. A do komentu mi v kľude napíš, čo by som pri najbližšej návšteve Prahy nemal vynechať, či už je to jedlo alebo nejaká pamiatka. Alebo mi napíš, čo by si rád videl v nasledujúcom videu. Čau.